Čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe u nového videa. Cez dovolenku, jak som vám sľuboval vlogy, som bohužiaľ nemohol točiť, lebo sme mali all inclusive a zjedol som toľko zmrzliny, že som nemal žiaden hlas. Takže preto vám to teraz určite vynáhradím a dnes budeme hrať kolečko. Cez dovolenku som to hral mimo kameru a pušol som neuveriteľných 4427 trofí, čo je podľa mňa dosť dobré oproti minulajšku. Takže ideme si zahrať, aspoň uvidíte, aké to je hard. A tí, čo to hrajete dlhšie a ste lepší než ja, určite mi napíšte do komentáru nejaké tipy a triky. Ja na tieto trofeje podľa mňa absolútne nepatrím, ale dostal som sa tu, tak to predsa využijem. A je to, verte mi, veľmi ťažké. Tí, čo to hráte, to poznáte, ale tí, čo to nehráte, si to určite stiahnite, lebo je to hra, ktorá je teraz dosť populárna. Hraje to dosť youtuberov, Dodo, MG Fitman a kľudne si to stiahnite, je to hra zadarmo, takže môžete si to stiahnuť. A kľudne sa joinite do ligy vranov, ktorú vám potom ukážem a môžeme skúsiť dať potom 1v1 a tak. Toto hru vyzerá to tak, že asi prehrám. Ale čo sa dá robiť? Máme Mega Knighta, ktorý mi padol zo 4-kového Star Dropu. Takže napíšte určite, čo vám padlo, lebo to je podľa mňa akože šťastie, nie? Potom máme ešte ďalšie dve legenderky. Jeden je Lok, to ste už videli určite. A druhý je práve tento. Mega Knight, ktorý je podľa mňa dosť OP a mohol by byť kľudne aj master. Teraz som to skoro pokazil a našťastie to dopadlo celkom dobre. Teraz by nám takticky stačilo iba brániť, ale chceme video predsa o content, takže samozrejme nebudeme brániť a asi prehráme, ale chceme, že by to bolo kus vyživné, takzvané. Lebo kto má rád videá bez adrenalínu? Proste nikto. A mohli by sme to možno aj vyhrať. Takže tam zničiť jednu veš. Wizard by tam mohol dať jeden damage, ale to bolo. A to by mal dať, lebo on teraz nemá elixíry a pokazil to. A vyhrali sme. Fú. Ale keď nemám kamať, je to dosť ťažké, takže ideme na ďalšiu hru. Že by som nezabudol, idem vám ukázať tú ligu, o ktorej som vám hovoril. Môžete sa tu kľudne joinúť. Sme tu zatiaľ 5. Liga sa volá Vranov a je dostupná až od 1000 trofí, že by tu neboli boti. Takže prosím, joinite sa, keď chcete. Každý deň sú tu ľudia online a volá sa Vranov, takže určite sa pripojte. Ideme na druhú hru, ktorá dúfam, že tiež dopadne tak, ako tá minulá. Ale čo ja viem? Ľudne to môžem celé pokaziť. Napríklad ako teraz. Mohol som to zahrať určite lepšie. Bodaj by ten Mega Knight skočil, iba on neskáče, nechápem prečo. Aspoň jeden damage dal, takže nehejtujte ho. A neviem, prečo by ste mali. Ale ja tých... Proste môj deck
je extrémne ženou skill. Ale to si hovorí každý, ale keď som videl, jak hrajú napríklad MG Fitman s Dodom deck, tak som si povedal, že aha, tak to môj deck oproti ním je úplne inde. Ale vyhrávajú s ním, takže proste darí sa s ním. Dodo pušol teraz nedávno 10 000 trofí, čo mu gratulujem a tlieskam. Je to extrémne hard. Fitman to podľa mňa pušne, ale až niekedy neskôr, lebo je to ťažké. A zatiaľ má nejakých 7000, čo je tiež pekné za veľmi malú dobu. Teraz akurát tú hru sa nám extrémne darí, že mohlo by to dopadnúť dobre. Mega Knight by mal zvládnuť Wizarda predsa, keď nie je slabý. A teraz som wastenul walk a máme povežil, lebo som totálny mentál. A Mega Knight by mal savenúť Wizarda a mal by dať damage podľa mňa. A má tam skeletonov, takže to je podľa mňa zničená veš a mali by sme to vyhrať. A je to tak, druhá hra, chlapci. Mimo kameru sa mi absolútne nedarí. Vidíte, teraz vám to ukážem, ako som klesol. Mal som, že skoro na novej aráne som bol. A klesol som nejakých 100 trofí. Takže ideme na ďalšiu hru. Keď sa mi to podarí vyhrať, tak prisahám, že zajtra vidieť ďalšie video. Keď nie, vidie aj tak. Ale až pozajtra. Keď toto video točím, je momentálne 21:48. Takže ospravedlňujem sa za hlas. Ale musíte to pochopiť, že chcel som to urobiť pre vás, lebo dlho nebolo žiadne video. Dúfam, že to pochopíte. A určite dajte like na video aj odber, lebo snažíme sa predbehnúť môjho kamoša, ktorý má tiež 10 odberateľov a má menej videí, takže by sme to určite podľa mňa mali zvládnuť. Napíšte mi, či by som mal točiť shorty, lebo podľa mňa teraz shorty docela idú bomby, ale nie, môžete, keď na tomto videu bude 5 lajkov, tak urobím short a nové video. Momentálne môžete mi povedať, že či je Clash či vás baví, lebo ja točím hry, ktoré ma osobne bavia. Ja proste nenatočím Valorant alebo CS, lebo mňa to nebaví. Napríklad mohol by som natočiť aj FC25, kľudne, ale neviem čo. A v tomto videu hráme Clash Royale, takže musíme sa toho držať. Teraz máme povežiu, lebo som lok totálne pokazil. Bomba. A týpek má Evo Teslu. A on dá lok najlepší. Takže bohužiaľ prehráme, ale to vôbec nevadí. Pretože sme 2 hry vyhrali a iba 1 prehrali.
A Mega Knight by teraz mohol zničiť, vieš, keď nie je mimo. A nezničí to chlapec, je to proste GG. Znič to! Bože, sme prehrali. Aspoň vidíte, aké nervy ľudia musia lápať. Poviem to na rovinu, lápať. Clash Royale. Ale tu mám ešte málo trofí. Predstavte si, kebyže mám viacej trofí. Končím. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Hoďte like a odber. A na budúce. Čau.